V tomto videu budeme rozmýšľať, akými všetkými spôsobmi môžeme zobraziť dáta. Je veľa rôznych druhov dát. Tu mám napríklad dáta v podobe takéhoto zoznamu. Je to zoznam žiakov a výsledky z písomky, ktoré mali. Andrea dostala 90%, Beňo dostal 95%, Cyril dostal 100%, Eva tiež 100% a Ferry dostal 80%. Pamätajme si, tie dáta sú iba jednoducho zaznamenané informácie. Napríklad v takomto zozname. Ale to je iba jeden druh. Existujú aj rôzne iné dáta. Napríklad mohli by sme mať namiesto týchto percent, by sme mohli mať kvantitatívne dáta o tom, koľko presne bodov dostali žiaci na tom teste. Alebo by sme mohli mať dáta o tom, ako sa im test páčil. Mohol by to byť veľmi sa im páčil, stredne sa im páčil, alebo sa im možno nepáčil. Rovnako mohli by sme mať dáta o tom na stupnici od 1 až po 5. 1 je, sa im najviac páčil, 5 sa im najmenej páčil. Toto všetko sú rôzne druhy dát, ale tých druhov je toľko veľa, že do toho v tomto videjku dneska nepoďme. Poďme ale porozmýšľať nad tým, ako dáta zobraziť. Jeden spôsob, ako môžeme dáta zobraziť, je takáto tabuľka. V tabulke máme rôzne stĺpce a teda tuto vidíme, že tu je stĺpec s menami, meno žiaka a tuto je stĺpec, kde je výsledok z písomky. Výsledok. A teda môžeme z tohto vytvoriť takúto jednoduchú tabuľku. V každom riadku je nejaký žiak a jeho výsledok z písomky a v každom stĺpci je teda buď meno alebo výsledok. A toto nám vytvorí tabuľku. Tradične takýmto spôsobom sa ukladajú údaje aj v počítači, napríklad v databázach. Ale poznáme aj veľa iných spôsobov, ako môžeme zobraziť data, nemusí to byť len taká tabuľka. Napríklad takýto stĺpcový graf. Stĺpcový graf má dve takéto osy a na tejto vodorovnej osi, alebo sa to občas volá aj horizontálna os, budeme mať mená rôznych študentov. Na tejto vertikálnej, alebo zvislej osi, budeme mať výsledok. Čiže tuto budú mená, meno, a tuto bude výsledok. Vidíme, že výsledok je v percentách, teda tu bude 0%, tuto bude 100%. Niekde medzi dáme, tak to bude 50% a potom podľa toho vieme odvodiť, toto bude 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90% a nakoniec 100%. Tak, poďme sa na to pozrieť. Prvý žiak je Andrea. Tak Andrea vieme, že dostala 90%, to je tuto, táto čiara, 90%. Keďže sme budeme robiť stĺpcový graf, tak pre každého žiaka nakreslíme takýto stĺpec. Toto je teda Andrea. Andrejina známka. Andrea. Ďalej tu máme Beňa. Beňo dostal 95%, tak 95% je niekde medzi 90 a 100. To je tu. A teda toto bude Beňo a jeho stĺpec. Toto je Beňo. A on dostal 95. Ďalej máme Cyrila. Cyril dostal 100%. Plný počet. 100% je tu. Stovka. A tento stĺpec to bude Cyril. Môžete si všimnúť, že tieto grafy kreslím rukou, a teda nie je to úplne veľmi presné, že kde presne teraz 195, ani tieto čiary nie sú úplne rovné. Ak by sme chceli ten graf vyrobiť matematicky presne, tak by sme ho mohli vyrobiť napríklad na počítači. Ale teraz ho kreslím iba tak rukou a teda jemné nepresnosti sú úplne v poriadku. Tak, ďalej máme žiačku Evu a Eva dostala tiež 100%, takže tu máme 100, pokračujeme takto ďalej. To bude tu. Tento stĺpec je Eva.
A nakoniec posledný žiak je Ferry. A Ferry dostal 80%. Teda rátame 50, 60, 70, 80 je tu. Tak to bude v tejto úrovni 80%. Toto, čo tu vidíme, sa volá teda stĺpcový graf a je to jeden možný spôsob, akým zobraziť tieto dáta. Hovorili sme teda, že poznáme tabulku a poznáme stĺpcový graf. Dôležité je si uvedomiť, že to sú tie isté dáta, len inak zobrazené. Pozrime sa na Andreu. Andrea dostala 90%, Andrea mala 90%. Cyril dostal 100%, v grafe na ňom Cyrila. Pozriem výšku stĺpcu, 100%. Rovnaké dáta, ale v iný spôsob zobrazenia. Poďme sa pozrieť na ďalší spôsob zobrazenia. Mohlo by sa stať, že učiteľ nám povie iba, no tak nejakí žiaci dostali takéto známky. Niektorý dostal 90%, nejaký iný žiak dostal 95%, potom boli dvaja žiaci, ktorí dostali 100%, čiže jeden žiak a druhý žiak, a potom nakoniec jeden žiak dostal 80%. V tomto zobrazení, v takomto iba zozname, sa nám niektoré informácie nám chýbajú. Nevieme, ktorý žiak dostal 90, alebo ktorý žiak dostal 100, čiže na rozdiel od stĺpcového grafu, alebo tabuľky, v takomto zobrazení, kedy máme iba napísané čísla, tak nám chýbajú niektoré údaje. Existuje ale ešte ďalších viacero spôsobov, ako zobraziť dáta. A jeden špeciálny vám ukážem. Ten sa používa vtedy, keď chceme ukázať, ako často sa nejaký výsledok ukazuje. To znamená, že je to tiež takýto graf. Máme takúto os. A na tejto vodorovnej osi budeme pozerať, že koľkokrát sa ukazuje nejaký výsledok. Čiže tu budeme vidieť výsledok. A tuto budeme mať, že počet. Počet môžeme nakresliť takýto hashtag. Čiže budeme sa pýtať, koľkokrát niekto dostal z testu 80%, koľkokrát dostal 85%, koľko žiakov dostalo 90%, koľko žiakov 95%, koľko žiakov dostalo 100%. Tak, pozrime sa na naše dáta. Vieme, že 80% dostal Ferry, to je jeden žiak, tak nakreslíme tu takýto bod. 85% nedostal nikto. 90% dostal Andrea, tak nakreslíme túto takýto bod. A 95% dostal Beňo, tiež nakreslíme bod. A potom 100% dostali dva žiaci, aj Cyril, aj Eva. Tak, často v takomto type grafu tie guličky alebo body nemusia byť zafarbené, ale ja som ich tak zafarbil. A čo tu vieme zistiť? Vieme veľmi rýchlo povedať, koľko žiakov, aký počet žiakov dostalo 90%. Vidíme jednu guličku, jeden žiak. Koľko žiakov dostalo 100%? Dve guličky, dva žiaci. Je veľa rôznych iných spôsobov, ako tieto dáta zobraziť. V tomto videu si pokrieme ale teda tieto 4. Takúto tabulku, stĺpcový graf, takýto zoznam a takýto typ grafu. Keď sme si tie dáta takto pekne usporiadali, môžeme zrazu nájsť odpoveď na rôzne zaujímavé otázky. Napríklad niekto by sa nás mohol opýtať, aký je rozsah týchto dát. Keď hovorím rozsah, myslím tým rozdiel medzi najväčšou hodnotou a najmenšou. Čiže napíšem, že rozsah je ako maximálna, najväčšia, maximálna hodnota a rozdiel minus minimálna, najmenšia. Pozrime sa teda na to, aká je najväčšia hodnota, aký je najväčší výsledok, najlepší výsledok, ktorý niekto dosial, tak to je týchto 100%. Aj Cyril a Eva dostali 100%. Aký je najmenší výsledok, tak to je týchto 80, ktoré dosiahol Ferry. To znamená, že vieme povedať, že rozsah našich dát je 100 minus
80 a to sa rovná 20. Ešte raz poviem, rozsah medzi najmenšou hodnotou a najväčšou hodnotou je teda medzi 80 a 100 a ten rozdiel je 20. Ale môžeme sa pýtať aj iné otázky, napríklad koľko žiakov malo menej ako 100%? Otázka, koľko žiakov malo menej ako 100%? Tak môžeme sa pozrieť na hociktoré zobrazenie a vidíme to napríklad tu. Menej ako 100% mal jeden žiak, druhý žiak, traja žiaci. Alebo tu. Menej ako 100% mali jeden žiak, druhý žiak, títo dva mali 100, to nie je menej, tretí žiak, traja žiaci. Alebo to môžeme vidieť aj tu. Menej ako 100, nižší stĺpec ako 100, mal jeden žiak, druhý žiak a tretí žiak. Alebo dokonca aj v tej tabulke. Menej ako 100 mal jeden, druhý, tretí žiak. Hoci ako sa na to pozrieme, či už ako stĺpcový graf, alebo ako takýto graf, ako zoznam, tabulku, vidíme vždy to isté, tie isté dáta, tá istá odpoveď, menej ako 100% dostali traja žiaci. Alebo by sa nás mohol niekto opýtať, ktorý výsledok je najčastejší? Najčastejší výsledok. Hľadáme najčastejší výsledok. Tak pozrime sa tu. Aké číslo sa tu objavuje najčastejšie? No predsa vidíme stovka. Abo najlepšie to možno vidíme ešte aj v tomto grafe. Ktorá hodnota, ktorý výsledok má na sebe najviac bodiek? Vidíme, že stovka má dve bodky. Alebo si to môžeme pozrieť aj v tejto tabulke. Ktoré číslo sa v tomto stĺpci opakuje najčastejšie? No predsa stovka. Stovka je tu dvakrát. A teda vieme povedať, že najčastejší výsledok v tejto triede bol 100%. V tomto videu som vám ukázal iba taký veľmi zbežný prehľad rôznych zobrazení dát. Čo je dôležité si zapamätať, je, že všetky tieto zobrazenia zobrazujú tie isté dáta. Je to iné zobrazenie, ale tie dáta ostávajú úplne rovnaké. Tých zobrazení je veľmi veľa a verím, že vy by ste dokonca vedeli vymyslieť aj nejaké vlastné.